Aká by mala byť podľa vás komunikácia predovšetkým s Maďarskom, čo tam robiť? Aká by mala byť komunikácia s Bruselom ohľadu Schengenu a posilnenia vonkajších hraníc? A potom tá tretia vec, ktorú sme sa aj tu venovali, že teda či naozaj by sme mali pôsobiť represívne alebo nejakým spôsobom odstrašujúco pre tých migrantov. Rok kričíme zdražovanie, vysoké ceny, vykašali ste sa na to. Teraz všetci tvrdíte, že zdražovanie je problém. Hypotekárne úvery, vraj to je predvolebná téma. My kričíme už niekoľko mesiacov, teraz sa všetci k tomu pridávajú. Od februára kričíme pozor, migrácia, predvolebná téma, nie je to predvolená téma. Je to krutá realita. Postup. Prvý krok, ktorý treba urobiť, je, že Slovensko musí razantne odpovedať Európskej únii na návrhy, ktoré sú pripravené. Že buď príjmeme nelegálnych migrantov, alebo ak ich nepríjmeme, za každého jedného zaplatíme 20 000 eur. My to odmietame. Slovensko je suverénna krajina a príjme na svoje územie len takého človeka, ktorého bude chcieť Slovensko a nie Brusel. Cez klub európskych socialistov v Európskom parlamente budete vyvíjať túto iniciatívu? Viete, ja už svoj názor som povedal vtedy, keď som zavetoval povinné migračné kvóty. Mňa niektorí premiéri nezdravili 3 mesiace vo výťahu, keď ma stretli, čo som si to dovolil. No povedal som, sme suverénna krajina, my povinné migračné kvóty odmietame a ja som to ako predseda vlády urobil. Po druhé. My musíme ponúknuť Európskej únii spoluprácu v tom, že ak potrebujú nejaké kapacity, my sme to predsa povedali, my pošleme radi našich vojakov a policajtov na vonkajšie hranice Schengen, aby pomáhali tú vonkajšiu hranicu chrániť. Poďalšie, ja viem, že to mnohí ľudia kritizujú, ale musíme si tú pravdu povedať. Podstatne lacnejšie a pre Európu ako takú a pre Slovensko ako také je, ak by sa trochu pomohlo aj tým krajinám, odkiaľ tí migranti prichádzajú. Ja neviem, potrebujú tam nejakú základnú zdravotníckú infraštruktúru, pomôžme ich s tým, aby tí ľudia neutekali sem do Európy. Ale musíme veľmi prísne selektovať, že čo je ekonomický migrant a čo je migrant vojnový, lebo tých vojnových migrantov je strašne málo. Rovnako musíme pripomínať Európe, a my im to hovoríme, čo vy od nás chcete? Veď kde ste všetci boli, keď došlo k vojne na Ukrajine a ľudia v Sobranciach, ja doteraz môžem vymenovať milión našich ľudí, fantastických, ktorí sa starali o Ukrajincov. My sme takú humanitárnu pomoc preukázali Ukrajincom, ktorí utekali pred vojnou, ako nikto na svete. Áno, humanitárnu pomoc, áno, ja hovorím, žiadna vojenská pomoc Ukrajine. Toto je náš postoj, no ale predovšetkým doma, a to urobíme, keď bude Smer vo vláde prvé, tak sa zavedú hraničné kontroly, veľmi jasné hraničné kontroly, readmisná dohoda. Mne sa páči, vy ako keby ste teraz citovali naše uznesenie z dnešného dňa, ktoré ste bohužiaľ nepodporili. Mohli sme to schváliť a ten tlak na vládu mohol byť utvorený. Ale viete, tá Odorová vláda, tu je to taká pozlátka, akože na nič.